V tejto chvíli žrebujeme víťaza súťaže o balíček atraktívnych DVDčiek od spoločnosti Top DVD. Súťažná otázka znela, kto je hlavným predstaviteľom filmu Hop. Správna odpoveď Zajac. A spúšťame žrebovanie súťaže, ktoré sa zúčastnilo rovných 1500 návštevníkov. A víťazom sa stáva Zdenko Mazáň, ktorý správne odpovedal. Takže ideme pánovi Mazáňovi zatelefonovať. Zvoní. Ale pán Mazáň nám nejak nezdvíha telefón. Takže pánovi Mazáňovi pošleme e-mail s informáciami, kam sa má obrátiť.